Sledujete vysielanie obecnej televízie Liptovská teplička. Dnes sme pre vás pripravili aj tieto témy. Dobrovoľný hasičský zbor obce vítal Petru Vlhovú na Popradskom letisku. Poslanci schválili poplatok za opatrovanie. Ako napreduje nadstavba materskej školy, na ulici Záhrady staronový problém s parkovaním. Roztopený sneh odhalil nechcené, čo s tým. Príjemné sledovanie. 1. marca zasadalo obecné zastupiteľstvo. Jediným bodom programu bolo všeobecne záväzné nariadenie týkajúce sa poplatku za opatrovateľskú službu. Obec poskytuje opatrovateľskú službu prostredníctvom terénneho opatrovania v domácom prostredí. Do konca februára na túto činnosť prispieval štát dotáciou, na ďalšie obdobie zatiaľ nebola vyhlásená výzva. Z tohto dôvodu sa obci Liptovská teplička po skončení dotácie výrazne zvýšia náklady na poskytovanie opatrovateľskej služby. Bolo preto potrebné zvýšiť príspevok za poskytovanie tejto sociálnej služby, ktorú schválili poslanci na 2,20 na hodinu, čo je navýšenie o 1,20 na hodinu. Predpokladá sa, že štát bude opäť poskytovať dotácie na opatrovateľskú službu. Ak sa tak stane, poplatok pre občanov sa opäť zníži. V sobotu večer 20. februára pristala na Popradskom letisku reprezentantka v lyžovaní Petra Vlhová. Na Slovensko sa vrátila s dvomi striebornými medailami z majstrovstiev sveta v zjazdovom lyžovaní v Taliansku. Popradské letisko pripravilo pre Petru prekvapenie v podobe vodnej brány, ktorú vytvorili na jej počesť hasičské autá. Jedným z nich bolo aj auto nášho dobrovoľného hasičského zboru obce. Tepličania tak boli medzi vítajúcimi. Jednou z blížiacich sa súťaží s účasťou Petry Vlhovej je Svetový pohár v Jasnej v úvode marca. Na toto podujatie do Liptova pozýva Petra s plagátov a billboardov v parte z Liptovskej tepličky. Niekoľko rokov opakujúcim sa problémom, a to hlavne počas zimy, je parkovanie automobilov na ceste na ulici Záhrady. Autá stojace na oboch stranách vozovky nie len, že prekážajú premávke a údržbe, častokrát blokujú výjazd dvorov a vyvolávajú susedské spory. Hádky spôsobené následkami nespravného a neohľaduplného parkovania pomáhal riešiť aj poslanec poverený s odpovednosťou za túto ulicu Peter Géci. Vyzýva občanov, aby neparkovali pred branami susedov a umožnili im výjazd a vjazd do dvorov, prispôsobili si stoiská pre autá mimo okraja vozovky, boli k sebe ohľaduplní a ľudskí. Nesprávne parkovanie môže byť prekážkou pre autá záchranárov či hasičov. Tento problém sa vyskytuje aj v iných častiach obce. Keď parkujete na ulici pred obchodom, presvedčte sa, že nikoho neobmedzujete, nezamedzujete výjazd z parkoviska a medzi autami ostal dostatočný priestor na prejazd ďalších vozidiel. Nadstavba materskej školy pokračuje podľa harmonogramu prác. Zhotovujú sa vonkajšie múry nadstavby, burajú sa pôvodné priečky. Práce sú financované z dotácie Ministerstva investícií a regionálneho rozvoja s prostriedkou Európskej únie. Obec čas prerušenej prevádzky v tejto budove využíva na rekonštrukciu ostatných poschodí, kde prevádza výmenu elektroinštalácie, úpravy stropov a omietok. Tieto náklady hradí z vlastných prostriedkov. V celej Slovenskej republike prebieha do konca marca povinné sčítanie obyvateľov. Obyvatelia sa sčítavajú sami prostredníctvom internetovej stránky alebo mobilnej aplikácie. Kto nemá možnosť sčítať sa touto formou sám alebo s pomocou blízkeho, od 1. apríla ho po ohlásení sčíta poverený pracovník v obecnom úrade alebo priamo doma. Obec však vyzýva občanov, aby sa v čo najväčšom počte sčítali sami a sčítanie si nenechávali na poslednú chvíľu. Podľa dostupných údajov sa v Liptovskej tepličke sčítalo zatiaľ 38,5% obyvateľov. V štatistike Prešovského kraja patríme medzi obce, kde sa zapojilo menej obyvateľov. Na Slovensku sa doposiaľ sčítalo 46% obyvateľov. Aj naďalej obec umožňuje občanom dať sa otestovať na koronavírus v mobilnom odberovom mieste v obecnom úrade v stredu od 14. do 16. a v sobotu od 7. do 12. hodiny. Službu chvália hlavne občania, ktorí sa potrebujú preukazovať testom nie starším ako 7 dní v zamestnaní či u lekára, ale aj starší občania, pre ktorých je cestovanie na testovanie do Popradu náročné.
Počas februára sa nechalo otestovať 2742 osôb. Testy odhalili 9 pozitívnych z obce. Marec je mesiacom, v ktorom sa narodil i zomrel významný rodák Monsignor Štefan Nahalka, pápežský prelát. Každoročne si jeho život a dielo pripomíname vo vysielaní našej televízie. Počas celého roka ho v obci pripomína i pamätná tabuľa na dome, v ktorom žil a dnes slúži ako múzeum. Dnes s kamerou navštívime práve tento dom a izbu Monsignora Štefana Nahalku. Štefan Nahalka žil počas svojho detstva v blízkosti školy a kostola. Dom nesúci jeho meno bol zrekonštruovaný podľa pôvodných fotografií. Po vstupe do domu vchádzame do kuchyne zariadenej v duchu doby, v ktorej žil. Vpravo prechádzame do izby Štefana Nahalku. Tu sa nachádza nábytok, ktorý má znázorňovať jeho izbu v ústave Cyrila Metoda v Ríme. Aj tam bol zariadením jeho izby len stôl, posteľ a skriňa. Na paneloch si môžete prečítať životopis významného rodáka a prezrieť fotografie zo života. Na stole je ukážka dochovaných dokladov, kniha Misál, ktorý bol preložený vďaka úsiliu ústavu, ukážka korešpondencie či smutočných prejavov po smrti Nahalku. Nachádza sa sem aj vyznamenanie Ústavu pamäti národa. Je len málo predmetov, ktoré Nahalka vlastnil, medzi nimi je modlitebná knižka s obrázkom. Z používaných predmetov je to čierny kufrík na liturgické potreby i samotný stôl. Na stene nad posteľou pripomínajú vysviacku novokňaza v obci dobové fotografie, doplnené pápežom písaným gratulačným listom k životnému jubileu Štefana Nahalku. V izbe nájdete aj knižnicu, v ktorej sú knihy vydané Ústavom svätého Cyrila Metoda a zapožičané obci. Jedna z tabuľ pripomína všetkých kňazov a rehoľné sestry pochádzajúce z Liptovskej Tepličky. Počas návštevy domu vám prehliadku izby spríjemní hudba. Výklad si môžete vypočuť od pracovníčky alebo sprostredkovanie z elektronického sprievodcu v slovenskom, ale i anglickom jazyku. Domček má ešte jednu miestnosť, ktorá je ukážkou tradičného bývania v Liptovskej Tepličke. Ak sa rozhodnete dom navštíviť aj osobne, objednajte sa v obecnom úrade. Blížiaca sa jar pomaly roztápa sneh a odkrýva všetko, čo táto pokrývka počas zimy skrývala. V okolí ciest na verejných priestranstvách a v okolí obce sa objavili odpadky, papiere, sklenené i plastové fľaše, plechovky od piva a nápojov. V obci sa začalo s upratovaním priestranstiev, uprataná bola aj časť od pekárne po panelovú cestu ku kufajke, plánuje sa pokračovať aj v ďalšom úseku. Viacerí občania sami začali so zametaním zimného posypu na cestách pred domami, za čo im patrí pochvala. Zapojme sa do upratovania i ďalší, a to nielen v okolí svojho domu. Ak sa vyberiete na naučný chodník či iné miesto v okolí našej obce, zoberte odtiaľ nájdený odpad. Vrátime tak prírode to, čo nám dáva. Ak by nás neobmedzovali protipandemické opatrenia, o pár dní by sa v dedine vynášala majmorena a súťažilo sa vo výrobe najdlhšieho šuľanca. Pripomenúť si tieto časy môžete aj vy doma. Uvarte si šuľance a pošlite nám ich fotografiu, originálne naaranžovanie, zdobenie či fotky z príprav šuľancov so svojimi deťmi či vnúčatami. Najoriginálnejšie fotky odmeníme a rovnako zo všetkých zapojených vyžrebujeme troch výhercov. Fotografie posielajte na e-mailovú adresu kultura@liptovskateplicka.sk alebo ako správu na Messenger z facebookovej stránky obce Liptovská Teplička. Prajeme ešte príjemný zvyšok večera. Dovidenia. Poslanci krajského parlamentu vyčlenili vo februári v rámci 5-miliónového balíka ďalších 2,5 milióna eur, ktoré sú určené na modernizáciu mostov. A to pre mostné objekty, ktoré sú označené stavom 5 zlý, 6 veľmi zlý a 7 havárijný stav. Z týchto financií sa zrekonštruuje celkovo 10 mostov. Môžeme povedať, že po hlavných obliadkach roku 2016 a hlavných obliadkach roku 2020 sa navýšil počet zlých stavov, triedy 5 až 6, až na 300 mostov. Správa a údržba ciest Prešovského samosprávneho kraja spravuje aktuálne 1236 mostov. Počet mostov, ktoré sú v
zlom stave, sa má postupne znižovať, a to realizáciou mostného programu. V rámci mostného programu uvažujeme s rekonštrukciou až 50 mostov ročne, tak niekedy za 6 rokov by sme sa mohli dopracovať tomu, že v Prešovskom kraji nebude veľmi zlý stav, ale zároveň si to vyžaduje aj nemalé investície. Tohto roku sú to vyše 3 milióny eur z rozpočtu bežných výdavkov, ktoré smerujú do oprav mostov, priepustov ako aj ciest a majú zastaviť náraz zlých stavov mostov. Mostné telesá sa modernizujú aj z iných zdrojov, predovšetkým Európskej únie v rámci rôznych programov. Aktuálne je to 1,8 milióna eur. Tieto zdroje do mostov sú súčasťou 10 hlavných tohtoročných investičných projektov, ktoré už prešli procesom verejného obstarávania. Ich hodnota je 12,8 miliónov eur. Kuchár bez praxe nemôže byť. Kuchár z domu sa variť nenaučí. Zručnosti to bude treba do života. Rozhodli sme sa hlavne preto, že žiaci, dá sa povedať, že skoro rok neboli na odbornom výcviku. To boli dôvody otvorenie jarnej školy, ktorá bola spustená netradične počas jarných prázdnin. V strednej odbornej škole hotelovej v Hornom Smokovci využilo takúto možnosť 25 žiakov. Dôležité bolo pre nich naberať praktické zručnosti, ktoré nemohli rozvíjať počas pandémie koronavírusu. Prihlásení žiaci budú tento rok končiť stredoškolské štúdium a to bol o dôvod viac prísť do školy. Vnímam to veľmi dobre, lebo si môžem vlastne zopakovať svoje zručnosti a môžem si niečo aj zopakovať ku svojim skúškam. Jasne, určite s radosťou sme to privítali, hneď sme sa prihlásili. Vidíme, ako sa nám už dostáva dym. Tie medzery v tom osvojovaní zručnosti učiva sú veľké. Tak aj takouto formou by sme ich radi vyplnili. Aby sme fakt dokázali nejako zlepšiť ich profesijný rozvoj, aj takouto cestou sme veľmi vďační za túto šancu organizovať jarnú školu, pretože vieme, že to bude pre našich žiakov veľký prínos. Nemôžeš mať obavy, že niečo pokazíš. Preto sme tu, aby sme si to mohli vyskúšať. A čím sú plnené tieto porácie stiehna? Baklezánom, mrkou. Je najvyšší čas, že sme takto začali, pretože dištančná forma je vlastne dobrá výučba, ale nie na tieto praktické záležitosti. Záujem bol veľký, z čoho sa tešíme, lebo naozaj tí žiaci už chceli prísť do školy. Svoje brány počas jarných prázdnin otvorili dve stredné školy v pôsobnosti Prešovskej župy. Okrem strednej odbornej školy hotelovej v Hornom Smokovci, to bola aj stredná odborná škola technická v Starej Ľubovni. Do lavíc jarných škôl praktickej výučby zasadlo spolu 90 žiakov. Jarné školy sa riadili platnými protipandemickými opatreniami a COVID-automatom. Prešovský samosprávny kraj môže v nadchádzajúcom školskom roku na stredné školy, ktorých je zriadovateľom, prijať 5140 žiakov končiacich ročníkov základných škôl. Všetky dôležité informácie o stredných školách v pôsobnosti župy prináša už druhý rok jeho školský portál www.kampo.sk. Poskytuje údaje o aktuálnych odboroch župných stredných škôl, ich krúžkovej činnosti, počtoch žiakov, bohatú fotogalériu, ale aj príbehy absolventov. Jeho súčasťou sú tiež novinky o dianí v stredoškolskom vzdelávaní. Portál prešiel v uplynulých dňoch aktualizáciou dát z Centra vedecko-technických informácií a aktuálne informuje o príjmacom konaní na nový školský rok. Múzeá a galérie môžu záujemcovia navštíviť v tomto covidovom čase virtuálne. K dispozícii im je takmer 60 bezplatných prehliadok. Prinášame vám niekoľko tipov, ako spoznať kultúru regiónu prostredníctvom online výstav, expozícií a informácií. Kompletný zoznam online ponúk je dostupný na webovom sídle kraja www.vucpo.sk v sekcii Virtuálne prehliadky alebo na webových stránkach kultúrnych organizácií PSK. Pripravte si SMS-ku v mobile, aby som vás kontroloval. Veci. Veľká nádej v tom, aby sme sa už konečne dostali z područia pandémie, je práve to, aby sme boli zaočkovaní. Pichne vás, hej, takže 15 minút po injekcii si po sebe
Takto prebiehalo očkovanie proti ochoreniu COVID-19 vo veľkokapacitnom centre, ktoré otvoril Prešovský samosprávny kraj 27. februára v športovej hale Hotelovej akadémie v Prešove. Kedy ste mali reakciu večer, studený obchod na miesto v pichu? Áno. Môžete si kľudne aj pára len dať, keby bola teplota? Už? Áno. To ani vôbec nebolo cítiť. 10 tímov, zložení lekára, sestra, zaočkovali plnú kapacitu 1500 ľudí, učiteľov, pracovníkov kritickej infraštruktúry, vodičov verejnej dopravy, ale aj predavačov. Lekári v nemocniciach naozaj už nevládzu. Preto sme do tejto vakcinácie zapojili lekárov a zdravotné sestry z ambulantnej sféry. Tí prišli a priložili ruku k dielu. Tým chcem v prvom rade poďakovať, ale aj ďalším dobrovoľníkom, ktorí tu slúžia. Nemocnice kolabujú a kedy tie reprofilizované lôžka sú naplnené takmer na 100% v nemocniciach. Aj toto očkovanie vlastne je pomocou pre nemocničný sektor. Prečo som sa dal? Jednoduchá odpoveď, aby som mohol žiť tak, ako pred pandémiou. No dúfam, že nádej. Dúfam, že to nie je zbytočné. Ono je to super, ide to všetko rýchlo. No škoda, že tých vakcín nie je viacej. Nedochádza k nejakému zdržiavaniu, pokiaľ nie je nejaká zdravotná prekážka zo strany očkovaného, tak to je naozaj niekoľkominútová záležitosť. Sledujeme napríklad, či ľuďom není nevoľno, alebo či nemajú nejaké bolesti. Prešovský samosprávny kraj zriadil veľkokapacitné očkovacie centrum na pokyn ministerstva zdravotníctva a zabezpečil jeho chod priestorovo, prevádzkovo a materiálne. Prihlasovanie záujemcov o očkovanie bolo v gescii rezortu. Postupne v kraji pribudnú ďalšie takéto veľkokapacitné vakcinačné centrá. Už najbližšie to bude Poprad a Humenné a potom od 1. apríla pribudnú ešte Stará Ľubovňa s Bardejovom a dohromady takto budeme vedieť zaočkovať počas jedného víkendu až 9500 ľudí. Poslanci krajského parlamentu schválili na februárovom rokovaní 5 veľkých investičných akcií. Hodnota každej z nich je viac ako 1 milión eur. Najväčším projektom je vybudovanie areálu strednej športovej školy spolu s hokejovou akadémiou v Poprade. Školu, ktorá vznikla pred 2 rokmi, čaká investícia v hodnote cez 10 miliónov eur. Momentálne funguje v Poprade v nájme a nemá vlastné športoviská. Ona naozaj sa tak trošku, prepáčte za výraz, poneviera po cudzích športoviskách, nemá hokejovú plochu, nemá telocvičňu. Cieľom je vybudovať kvalitné hokejové a vzdelávacie zázemie pre športové talenty. To deklarovali Prešovský samosprávny kraj a Slovenský zväz ľadového hokeja podpisom memoranda vo februári 2020. Tento zámer takto naberá reálne kontúry. Je to veľkolepý projekt, ktorý bude možno takou našou vizitkou v rámci školského systému, ale aj pri zmene škôl a školského systému v rámci stredných športových škôl. Aby spojili aj vzdelanie, aj hokej a vytvorili vlastne podmienky, ktoré naše deti a naši rodičia vlastne hľadajú niekde v zahraničí momentálne a na Slovensku ich nemáme. V jednom komplexe by mali mať športovci, študenti úplne všetky podmienky pre rozvoj svojej dvojcestnej kariéry. Nový komplex v Poprade má výrazť v nedokončených priestoroch, kde bol pôvodne plánovaný súkromný športový areál. A tu sa už pozeráte na vizualizácie budúceho stredoškolského športového areálu. Stojíme v priestoroch budúceho zimného štadióna. Hneď vedľa je všešportová hala. Ďalej by tu mal byť internát, mala by tu byť jedáleň, malo by tu byť kompletné športové zázemie. Atletické športy a futbal. Toto bude projekt, ktorý bude po dokončení, môžem povedať, výkladnou skriňou modernej školy 21. storočia. Táto škola by nemala byť len regionálna, ale vyložene nadregionálna, mala by pomôcť rozvoju športu v celom samosprávnom kraji. Do 2 rokov tu môže škola sídliť, čo by bolo fantastické. Dnes má stredná športová škola v Poprade 3 triedy. Predpokladá sa, že podmienky pre vzdelanie a rozvoj športovej kariéry v nej postupne nájde 420 až 450 žiakov.
správna rada nadácie PSK pre podporu rodiny zasadala prvýkrát v tomto roku, a to formou per rollam. To si vynútila situácia spojená s pandémiou koronavírusu. Pomocnú ruku podala štyrom rodinám, ktorých situácia bola mimoriadne závažná. Rozdelila im spolu 3400 eur. Súčasťou zasadnutia bol aj návrh na zriadenie nadačného fondu na riešenie krízových situácií v kraji. Ten bude pomáhať pri riešení povodní a iných živelných katastrof. Prešovský samosprávny kraj a Prešovská univerzita podpísali 1. marca rámcovú zmluvu. Dohoda má umožniť a zabezpečiť prax študentov v organizáciách krajskej samosprávy. Prešovská župa sa tak stane školiacim strediskom. O takúto formu spolupráce prejavilo záujem viacero fakult Prešovskej univerzity. Intenzívna spolupráca prebieha doteraz predovšetkým s fakultou humanitných a prírodných vied a katedrou geografie a aplikovanej geoinformatiky PU, napríklad pri tvorbe geoportálu PSK.